Ahojte. Nachádzame sa na Petržalskej hrádzi, kde mnohí z vás počas letných dní chodia športovať. Ja som si dnes obula korčule po naozaj dlhej dobe, čo asi bude aj trošku vidieť, ale ja verím, že dnes to pôjde ostatným ľuďom lepšie. Za odmenu dám respondentom novinku o zlatý bažant Radler 0,0%, svieže jablko a svieži pšeničný citrón. Bude ma zaujímať aj to, čo si myslíte o prvom rade na korčuliach alebo na bicykli. Poďme to zistiť. Chodíš často športovať na hradzu na longboarde? Chodím, áno. Už. Ako často? 3-4 krát do týždňa. Musím sa priznať, že tento rok prvýkrát, ale inak som chodieval tak 2-3 krát do týždňa. Povedzme, že raz do týždňa. Každý pondelok. Áno, presne tak. A prečo v pondelok? Lebo tak sme sa dohodli, že proste v pondelky sa budeme stretávať a budeme chodiť na korčule, takže pondelky sú proste fixné. 3-krát do týždňa? 5-krát do týždňa. Wow, dobre. A ako veľa nakorčuluješ, keď si ideš vzdialenosť? Od 15 do 20 kilometrov. Koľko korčulujem bežne? Od toho bufetu do Čeňova to je tuším 30 kilometrov. 10 kilometrov hore dole? 50 kilometrov. Wow, to je strašne veľa, super. Robíš to pre zabavu alebo pre letnú formu? Alebo? To je pre mňa filter, psychohygiena. Asi len tak kvôli zabave, proste chodím hrávať tenis. No a teraz, že vyskúšame korčule. Pre radosť zo zabavy, hudba k tomu, pekné počasie. Ne, nepotrebujem nejaké strašidelné výkony podávať, proste zabava, sranda. Robím to hlavne pre formu. Skôr tak vydýchnuť si po práci sa snažím, to je taký relax. Všimáš si na opačnom pohlaví, ako vyzerajú tu náhrady? Už ani nie. 5 krát za týždeň, furt istý, nie? No, skôr nie, vo väčšinou mám sluchatka, mám taký ten svoj svet. Určite áno. Preto mám brýle, ale teraz mám hore, no tak. No ja sa skôr pozerám pod nohy, aby som nezakopla, tak? To je veľmi dobrý point. Všímam si, ako vyzerá rovnaké pohlavie, ale všímam si aj opačné pohlavie, pretože keď je niekto pekný, tak sa na neho pozriem. Zobrali by ste partnera, alebo teda ty, keď si zadaná, že išla by si na prvé rande so svojím terajším priateľom napríklad na korčule alebo na bicykel? Určite. A prečo? No alebo ja rada športujem, ja chodím aj na bike, aj do posilky, aj na korčule, aj neviem čo, takže akože to je za mňa úplne super. A ty máš na to aký názor? Ja by som asi svojho nevzala, lebo on moc nie je na šport a nevie sa korčulovať. Minimálne je to proste prostredie, dá sa porozprávať aj o tých aktivitách a proste človek nemusí len ísť a pozerá sa kade tade, ale proste prčí si. A asi by som hlavne seba nezobral na prvé rande, na korčule ani na bicykel, pretože je tu človek spotený a nič neschová. Neschováš ani zlú postavu, ani sa nemôžeš namalovať. Je to veľmi akože, ale keď ste veľmi pekní a nesmrdíte, čo som napríklad aj ja, tak môžete ísť aj na korčule, na rande. Tak možno keby som bola trošku zručnejšia, ale inak asi nie. Asi áno. A prečo? Tak lebo je to niečo, čo ja mám rada a chcela by som, aby to robil aj ten druhý. Super, to je výborná odpoveď. Ja ti dám za to, ale takýto darček na osvieženie. Je to zlatý bažant 0,0, novinka svieže jablko, je tam o 30% menej cukru, takže všetko je v poriadku, aj šport, aj hydratácia. Ďakujem. Anketa na korčuliach dala zabrať aj mne, ale som rada, že som oprašila svoje skúsenosti a idem sa konečne osviežiť aj ja. Počkajte, som predbehla svoje osvieženie, ale majte krásne leto a vidíme sa pri ďalšej ankete, alebo možno aj tu na hradzi.